Milí žiaci, dnes sa opäť budeme venovať obdĺžniku. Našou úlohou bude výpočet strany obdĺžnika pri danom obvode a druhej strane. Najprv si zopakujeme, čo už o obdĺžniku vieme. Vieme, že obdĺžnik má všetky 4 uhly práve, čiže jeden pravý uhol, druhý, tretí, štvrtý. A ďalej vieme o obdĺžniku, že protiľahlé strany sú rovnako dlhé, čiže tu je dĺžka, aj tu je dĺžka, a tu je šírka, aj tu je šírka. Čiže táto spodná a vrchná strana majú rovnakú dĺžku a táto pravá a ľavá strana majú tiež rovnakú veľkosť. Našou úlohou je, obdĺžnik má obvod 70 cm, jeho dĺžka je 20 cm. Aká je jeho šírka? Tak najprv si vypočítame a vyznačíme to, čo už vieme. Čiže obvod je 70 cm, takže celý obvod 70 cm si tu vyznačíme červenou. A napíšeme si takisto, že celý obvod rovná sa 70 cm. Teraz sa pozrieme, čo my už máme. My máme dĺžku, ale nevieme šírku. Takže môžeme si vyznačiť polovicu obvodu zelenou. Čiže to bude toto a toto. Čiže dĺžka a šírka je polovica obvodu. Čiže jedna dĺžka a jedna šírka sme si vyznačili zelenou. Je to polovica obvodu, čiže môžeme si napísať polovica obvodu. Rovná sa. A teraz ideme, čo to je polovica obvodu, keď celý obvod okolo je 70 cm, tak polovicu obvodu vypočítame tak, že číslo 70 budeme deliť dvoma. Čiže je to 70 cm delené 2. Čiže je to 35 cm. A teraz sa na to pozrieme ešte raz. Tých 35 cm je teraz toto tu. Čiže je to tá dĺžka 20 cm a neznáma šírka š. Čiže môžeme si to napísať, že vlastne táto dĺžka 20 cm plus táto neznáma šírka, tu máme otáznik, dáme si ho tu ešte raz, plus otáznik, že sa rovná dokopy polovica obvodu, čiže je to 35 cm. A teraz budeme zisťovať, čomu sa rovná otáznik, čiže čomu sa rovná táto šírka. Ku 20-ke musíme koľko pripočítať, aby sme dostali 35? Vieme, že 20 plus 15 je 35, čiže ten otáznik rovná sa 35 cm minus 20 cm. Čiže ten otáznik rovná sa 15 cm. A môžeme si napísať, ten otáznik je vlastne tá neznáma šírka. Čiže šírka rovná sa 15 cm. Takto môžeme počítať aj pri iných obdĺžnikoch, čiže urobíme si zápis postupu. Postup. Čiže prvým krokom sme robili polovica obdĺžnika. Prvý krok, polovica obdĺžnika, čiže polovica obvodu. Polovica obvodu a druhý krok,
Od polovice obvodu sme odpočítali jeden rozmer, čiže odpočítať. Od polovice. Obvodu. Jeden rozmer. Čiže to je druhý krok. Tretí krok. Druhý rozmer. Rovná sa polovica obvodu minus prvý rozmer. Čiže polovica obvodu minus prvý rozmer. A teraz si toto môžeme skontrolovať, či sme počítali dobre. Takže môžeme si ten náš obdĺžnik nakresliť. Toto je úskúška. Takže máme dĺžku, sme mali 20 cm. Aj tu bolo 20 cm. A vypočítali sme druhý rozmer, 15 cm. Aj tu bolo 15 cm. A teraz si spočítame, či sme dobre robili obvod. Čiže obvod O to bude 20 plus 15 plus 20 plus 15. 20 a 15 je 35 a 35 je 70. Takže sme zistili, že sme počítali správne. Verím, že ste úlohe rozumeli a budete vedieť takto počítať aj príklady, ktoré máte v pracovnom zošite. Teším sa na stretnutie na budúce.